Ja si osobne myslím, že máte fantastický nápad a úplne katastrofálne poňatie, čo sa týka ceny. To, že ako ste presvedčení o tom, že naozaj tých klientov tam nájdete. Čo očakávate, že robíte zvyšok času, keď toto bude váš cíl? Mne sa moc ten nápad nepáči, priznám sa. Som absolútnym obdivovateľom vašej energie a to, že tu sedí dnes sála spočívajúca z 2 blokov a že tu nesedí sála, kde musíme mať veľké televízne obrazovky, aby nás videli aj tí vzadu, asi hovorí, že to nie je bežné. Aj keď sme nevyhrali a boli sme druhí, ale možno práve to nás ešte viac motivuje, že to zrealizujeme, aby všetci videli, že Pet Heaven bude. Na začiatku som vôbec ani nedúfala, že niečo také z mojej hlavy vyjde a že to môže byť aj reálne a že odborníci alebo ľudia z praxe vlastne povedia, že áno, tak toto by mohlo fungovať. Môžem zodpovedne povedať, že pred pol rokom by ma nenapadlo, že ja budem niekedy podnikať.